Ľudia, momentálne som veľmi smutný, pretože aktuálne 42% ľudí neodoberá tento kanál. A to nám chýba už iba 4,5 tisíc do nového merču. You know what to do. Do it! OK, čaute priatelia, moje meno je Asko a vítam vás pri dnešnom ďalšom ochutnávacom videjku. Iba tak si brázdim reštaurácie a zrazu som zistil, že Burger King ponúka vraj letné menu. Čo to letné menu je, to sa dozvieme teraz, pretože sme to objednali a pripravme sa na recenziu Burger Kingu letného menu. Tu máme jeden sáčok plný niečoho, čo sa dozvieme čoskoro. Jedna voda, tu je druhá voda, tu je šalátik, ktorý nie je súčasťou letného menu, ale chcel som ho ochutnúť, takže ho máme tiež tu. A máme tu príbor. Dvakrát vidlička? Na čo budem potrebovať dvakrát vidličku? Čo sa nachádza vlastne v tomto pitli? Ja si rád to takto vyberiem tácku. Tu je servítky, samozrejme servítky nesmú chýbať. Nejaké tie hranolky. Toto vyzerá ako nejaká taká možno menšia porcia. Ježiš, mi to povypadalo, more. Cibulové krúžky. Tu máme spadnuté tiež nejaké hranolky. Tie cibulové krúžky už teraz voňajú celkom dobre. OK, tu máme jednu vec a tu máme druhú vec. Akurát pozerám, že možno tento pohľad by bol lepší. Napíšte mi do komentárov, že či pohľad 1 alebo pohľad 2 bol lepší. Takže napíšte jednotku do komentárov, ak sa vám páči pohľad 1 a napíšte dvojku do komentárov, ak sa vám páči pohľad číslo 2. Čiže tento pohľad. Že vidíte trošku viac z vrchu na tie jedlá. Toto letné menu by malo obsahovať teda dvakrát pocket wrapy, jedenkrát stredné hranolky, 6 kusov cibulových krúžkov, dvakrát mangová Pepsi. Okrem tohto šalátu, tento šalát som si dal zvlášť, že toto v podstate je jedno letné menu. Jeden wrap by mal byť beef a druhý by mal byť kurací, takže som mega na to zvedavý. Toto celé menu nás stalo 7,90 plus tento šalát nás stal euro, keď sme si to objednali k tomu, k tejto objednávke. Dneska znova rukavičky nenasadím a preto korekňačky ochránim. OK, to by sa možno trošku rímovalo. Som vedavý, ako je až takéto mangové chuti, a tie som ešte nemal. Poďme si to všetko otvoriť. Takto vyzerá pravdepodobne ten kurací. OK, vyzerá celkom fajn. Takto vyzerá ten hovädzí. OK, tu sa nám to trošku rozpadáva zo spodu, že to nebudem veľmi otáčať, ale vyzerá to celkom fajn. Vysypem tu rovno aj tie hranolky. A cibulové krúžky. Ja si myslím, že za 7,90 mať dva wrapy plus hranolky plus cibulové krúžky plus dve kofoly je akože dosť v pohode. Idem si ako prvé teda ochutnať tieto cibulové krúžky. Celkom sa mi páčia, ja mám celkom rád cibulové krúžky, aj keď je dosť ťažké si zvyknúť na vlastne ich chuť. Prejky, necháš ten papier? Ale sú celkom fajn. Možno by som to trošku dosolil, ale to je asi vec každého názoru. Ale celkom fajn. A 6 krúžkov v takomto menu, myslím si, že bohate stačí. Pretože je to taká chuťovečka. Samozrejme, hranolky z Burger Kingu sú fajn. Trošku mi pripomínajú také tie domáckejšie hranolky ako od McDonaldu. McDonald má také tenšie hranolky, ktoré sú také hrubšie. Trošičku vyzerajú možno ako také hranolky, ktoré si kúpite v Tesku. Dáte si ich vypražiť, ale dúfam teda, že nie sú takto nejako vyrábané, že sú proste real zo zemiakov priamo v Burger Kingu šúpané. Ale sú fakt dobre solené, to sa mi páči. O chrumkavosti sa baviť asi nemôžeme, keďže to je donáška, takže tá chrumkavosť trošičku asi odišla. A tieto Burger Kingové hranolky mi chutia asi dosť viacej ako z McDonaldu. Môžete mi napísať do komentáru, že ktoré jedlo si objednávate z McDonaldu a ktoré z Burger Kingu, že čo vám chutí najviac. Ja si väčšinou v poslednej dobe dávam wrapy z McDonaldu. Poďme sa pozrieť tento Coleslaw šalát, nejaký originál z Burger Kingu, tu je aj logo. Takéto balenie, také trošku divné. Vyzerá to, jak keby som ho kúpil niekde v obchode a len som to prebalil. Čakal by som možno trošičku inakšie balenie, vyzeralo by to trochu lepšie. Som zvedavý, ako to bude hlavne chutiť. OK, vonia to celkom fajn. Mňa by zaujímalo, že či vám chutí takýto šalát, alebo nie. Vonia to celkom fajn. Nie je nejak veľmi výrazná tá chuť. Je hlavne ale dosť svieži, to som rád. Je taký moc taký vodový. Akože mám pocit, že tento Coleslaw šalát je taký poslabší. Coleslaw šalát, ktorý sme mali napríklad v Jump Streete, tak bol 100-krát lepší. Ale aj stále tam došlo, že okolo 3 eurá. Ten dostal euro. Musím povedať, že tento Coleslaw šalát je taký skôr priemerný. Nič výrazného to určite nečakajte. Ja sa teraz napijem si do koly Pepsi Mango. Som zvedavý, že jak to chutí, som to ešte vôbec nemal. Mali ste takúto kolu? Som zvedavý, jak to chutí. Mango mám rád, mango je fajn, to je super ovocie. Kolu mám tiež rád, teda Pepsi.
Ale akože ty, kokos. Mhm. Nechutí to ako mango. Mám pocit, že to je trošku dosť ďaleko od manga, ale akože celkovo mi dosť chutí táto kola. Na mango sa to ani zďaleka nechytá. Ani zďaleka. Toto normálne išlo, že tu bolo mango, tu je tá kola a tá kola išla nie, že takto vedľa toho, ale išla takto úplne bokom, pretože od manga to má asi dosť ďaleko. Trošku málo tam cítiť toho, ale veľmi mangové to nie je. Ale musím povedať, že napriek tomu, že to veľmi nie je až také mangové, tak mi to dosť chutí. Pretože je fajn, je taká osviežujúca, je tam také niečo, také echt v tej Pepsi, takže je to fajn, síce to nechuť ako mango, ale je fajn, je to fajn. Poďme sa teda najskôr pozrieť na tento kurací vrep. Som zvedavý, že ako to bude vyzerať vo vnútri. Na prvý pohľad vidno, že tento hovädzí, ktorý tu je, tak je taký viac rozmočený. Neviem, či tam dali možno viac omáčky alebo čoho, ale tento je taký úplne suchší. Je to takto, OK, dobre, vyzerá to celkom fajn. Možno by som tú tortilku trošku viac pripiekol. Je taká gumovejšia, možno by som bol radšej, keby je trošičku taká pripečenejšia, trošku viac chrumkavá, ale to je zase vec názoru. Máme tu paradajočku, jeden pekný krúžok, taký trošku vypelichaný, ale je tam. Máme tu potom hneď čalát, dáme trošku tiež takto bokom. Na prvý pohľad to proste vyzerá jak nejaký klasický burger, ktorý je zabalený v tortile. Ako pozerám, vidím tu asi, môže to byť roztopený syr, také toto žlčie. Pod týmto mesom predpokladám teda, že bude nejaká omáčka. Dosť sa mi to tam priliepa. More! Jak by tu ostalo kúsok z toho mesa. What the fuck? OK, vyzerá to jak nejaká tatárka alebo nejaká majonéza taká. Hej, toto je tatárka, chutí tak tatárka. Čiže v podstate tu máme nejaký taký lightový burger, len zabalený v tortile. Ja si ochutnám to meso samé o sebe, že ako chutí. Mesko veľmi jemné, jemnúčke je dosť, taká príjemná kuracinka, ja mám strašne rád kuracinu. Veľmi to crispy teda nie je, ale chutí to fajn, to meso je také trošku pikantnejšie, celkovo vyzerá to meso pikantnejšie, má takú farbu trochu dočervená. Ja si to znova zabalím, dúfam, že to zabalím aspoň nejak dobre, jak sa to balí vôbec, tak to nejako, že by? No, okej, skoro, je to trochu menšie. Dal by som tam možno asi trošku viac zeleniny, možno ešte jednu paradajku navyše by som tam dal. Trochu by som dopiekol tú tortilu, aby nebola taká veľmi surová, aj keď nie je surová, to je jasné. Ale akože dosť mi to chutí. Mám pocit, že mi to trošku viac chutí ako nejaký burger s normálnou žemlou. Aj preto si dávam väčšinou v poslednej dobe wrapy. Na prierezie to vyzerá nejako takto. OK, vyzerá to celkom fajn takto na prierezie, to sa mi dosť ľúbi. Aj to chutí dobre. Vzhľadom na tom, že to má byť letné menu, mi to aj vyhovuje, že tam tá žemla nie je, ale vzhľadom na to, že to je letné menu, by som tam dal viac paradajky. Niekto je viac svieže, pretože paradajka robí sviežosť toho celého burgeru, alebo v tomto prípade wrapu. Keď tam je viac paradajky, aby to určite chutilo viac sviežejšie. Možno by som tam dal ešte klasickú šalátovú horku. To by bolo tiež fajn. Toto musím hodnotiť veľmi pozitívne. A Pepsi je fakt super. Máme tu teda posledný wrap, ktorý by mal byť teda beef wrap. Ten je taký dosť rozmrdaný. Toto jak robili pre Boha? Čo to má To pozri sa, ja som otvoril iba bočné strany, na tejto jednej strane, čo je vlastne tá zadná strana, tak tu je paradajka. Čo tam robí paradajka, prosím vás? Prečo tam je paradajka, akože vonku, normálne je, že vonku z vrepu. What? Tento vrep je dosť viac rozbitý. Jak keby ho robili strašne narýchlo, to sa mi vôbec nepáči, vôbec to nevyzerá esteticky fajn, táto, to čo je za paradajku? Vysvetlite mi to je úplne rozmrdaná paradajka. Vyzerá to hrozne. No, takúto paradajku by som akože fakt nechcel zjesť, vyzerá to jak varená paradajka. Ja si to takto ešte znova otvorím. Och bože, akože toto hovädzie meso je podstatne väčšie. To kuracie malo možno o takú štvrťku menej ako toto. Na prvý pohľad to vyzerá dosť tak, asi nie veľmi chutne. Vyzerá to ako nejaká barbecue omáčka. Je to tak? Je to barbecue omáčka. Ja veľmi barbecue omáčku nemám rád. Na prvý pohľad sa asi môžeme teda pozrieť, že boli tu asi kedysi dve paradajky. Pretože toto je asi jedna alebo polka z paradajky a tu je druhá, ktorá je extrémne rozmočená. Máme tu trošku šalátu, máme pod tým, aha, teraz pozerám, že je to asi aj cibulka. Áno, to je cibulka. Normálne grillovaná alebo karamelizovaná cibulka. OK, to je fajn. Pod tým veľkým mesom máme samozrejme tiež, je tam tatárka alebo taká nejaká majonéza. Na prvý pohľad tento hovädzí wrap vyzerá dosť ťažšie. Ja by som si ho osobne asi nedal na leto. Keď sa stretnú dvaja ľudia, ako som napríklad ja a Paty, že ja mám radšej kuracie a ona má radšej hovädzie, by sme si toto vedeli veľmi dobre podeliť. Tak to je strašne rozmočená tá tortila. Až priam hrozne rozmočená. Je to rozhodne menej svieže ako to kuracie. Tu mám pocit, že väčšinou tie meská v Burger Kingu z nich cíti takú poriadnu grillovanú chuť. A tuto
To až tak teda veľmi nechutí tak grillovano, ako nejaké meso z nejakého vúpru. Tá barbecue omáčka mi trošku dosť zabíja tie chute okolo toho. Aj takú tú celkovú sviežosť. Takže určite musím hodnotiť oveľa pozitívnejšie tento kurací, pretože je viac svieži. A na leto proste je hlavné to svieže, že to je proste svieže, ľahké a že ti z toho nie je zle, že to je proste ťažké na teba. Tento kurací je pre mňa osobne lepší. Určite možno niekomu by vyhovoval viac tento hovädzí. Je to za nejakých 7,90 a toto menu sa určite neoplatí si objednávať sám. Čiže rozdeliť si to pre dvoch ľudí, tie hranolky sú akurát možno aj pre dvoch ľudí, tie cibulové krúžka sú tiež pre dvoch ľudí, lebo 3 a 3. Máte tu aj samozrejme dve koly ako pre dvoch ľudí, takže keď si to rozdelíme pre dvoch ľudí, tak za 3,90 sa v podstate najete dosť dobré dvaja ľudia. A okolo je to iba vlastne všetko na toto videjko, samozrejme hoďte tam odber, nech konečne môžeme spustiť merch. Vidíme sa teda pri ďalšom videjku, tak si teda priateľe majte a čaute a dobrú chuť.